Správy televízie Severka. História dňa matiek siaha až do obdobia antiky. V starovekom Grécku oslavovali ženu ako darkyňu života už 250 rokov pred našim letopočtom v podobe slávností na počesť matky všetkých bohov, bohyne Rei. Za predchodcu dňa matiek v jeho dnešnej podobe možno považovať tzv. Nedeľu matiek, ktorú začali oslavovať v 16. storočí v Anglicku. V čase sviatku, ktorý bol stanovený na 4. nedeľu počas veľkonočného pôstu, sa mohlo služobníctvo žijúce v príbytkoch svojich pánov vrátiť domov k svojim matkám a stráviť s nimi deň. V novodobej histórii ľudstva sa deň matiek dostal do povedomia na prelome 19. a 20. storočia zásluhou Američanky Anny Márie Jervisovej. 8. mája 1914 iniciatíva vyústila do oficiálneho vyhlásenia 2. májovej nedele za deň matiek Kongresom USA. V Československu sa deň matiek začal oslavovať v roku 1923 zásluhou Alice Masarykovej, céry prezidenta Masaryka. V 50. rokoch boli oslavy dňa matiek v socialistickom Československu a ostatných krajinách východného bloku nahradené marcovým medzinárodným dňom žien. Tradícia dňa matiek bola na Slovensku obnovená až po roku 1989. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.